Takže chcel by som vám ukázať môj Army Rage. Ak vám ho ukážem. Niečo pre kempovanie. Keď chcete, poviem vám niečo o zbraniach. Kedy ich môžete mať do nejakého levelu. Takže nech sa páči. Čakajte ukážky. Počkáme na načítanie. SPSO. No, tak si môžeme dať nie toto. Sú tam dosť malé levely, ale môžem vám to ukázať, keď chcete. Takže. Kde ste? Môžeme sa tam uľahčiť. Prebehneme, zahneme si. Pozrieme sa tam, tady môže mŕtvy. Tam je jeden. Á, nie je mŕtvy. Niekto mi ho ukradol. Ešte sa pozrieme. Á, tu máme nejaké miesto. Tam je niekto, netrafil som ho. Tak ma zabil. Dlho mieril, ale nevadí. Sice môžem... Ešte vám ukázať potom jednu mapu. Ktorú hrajem najradšej. Ale musíme počkať chvíľu. Keď sa tam uvoľní nejaké miesto. A už ma niekto trafil. Tak čo je s tým? Tak, a konečne. Ešte sa pobzriem. Či tu niekto... No, nevidí. Je to v pohode. Skúsime prejsť rýchlo. Na druhú stranu. Čiže sa musíme pobzrieť. A tam už je niekto. Výborne. Znova tam je niekto. A ma zabil znova ten istý. Takže pokúsime sa ho zabiť teraz my. Niekoho som aj trafil. Ale on mi ide ešte raz, alebo už ho zabili. To mám nejaký náš. Takže preplazíme sa touto cestou úzkou. Nechne super. Sú nejaké. Musíme sa poobzerať, aby nás znova nikto nezabil. No, takže máte tu zbraň, vidíte sem. M1903 A4 Springfield. Je to dobrá približovacia zbraň. Dá sa z ňou dobre strieľať. Má silné náboje. A no takže ukážem vám nejakú inú mapu. Keď si sa tu uvoľnilo miesto. Výborne. Takže nejaký tento server, kde je veľa ľudí. Tak vám ukážem, ako sa kempuje. Takže pozerajte. Máme tu M1903 A4 Springfield. Enfield number 2 MK. One combat knife a M24 stick grenade. Takže pokúsime sa ich všetkých vyzabíjať. Takže pozrieme sa tam, či nás niekto nevidí. Už nás dal.
Mám veľmi veľký prehľad v tom, takže pokúsime sa ho znova zabiť. Bol tam ukrytý a je už dole. Ešte tam je jeden. Sice ho nevidím, čo ste smogli, ale už je mŕtvy. Takže pokúsme sa presunúť niekam inam. Na začiatok sa musíte vedieť ukryť, aby vás nikto nevidel. Poriadne sa ukryť. Kempovanie nie je síce zložité, ale treba sa vedieť dobre ukryť. Takže tam už jeden išiel a má tam hlavu a som ho netrafil. Už je mŕtvý. A počkáme si na niekoho, keď tam nie je. Skúsime ešte pozrieť sem. Či tam niekto nie je? Nikto tam nie je. Dobre. Niekto nám tu hodí granát. Ale znova tam niekto problém, musím sa rýchlo premiesniť. Čakáme tu inde. Preskočil. Mám také rýchle reflexy, aby som ho zabil v pohybe. Zase tam nikto nie je, nikoho nevidím. Ale ešte počkáme chvíľu. Je tu vošiel do cesty, ak tento pištoľ strieľa dobre. Počkajme si na niekoho, už tam je nejaký bazúko, ale dostal to s puškou. Počkáme ešte na niekoho. Tento úsek si musíte dobre strážiť pri tejto mape a v tejto budke, tu je taká medzera. No už tam máme nejakého kempera. Už ho tam nie. Ale už asi mŕtvy. Môžeme počkať aj takto. Ale som videl, že tam niekto vystrelil. Že máme tu niekoho. A môžeme ho zabiť. Ale dal som ho len drahé bráno. Z toho pištoľa. Chce aspoň nabijem pušku. Idem niekam inám to skúsiť. Treba sem. Bol tu nejaký kemper, ktorý ma zabil. Pokúsim sa ho zabiť teraz. Je dobrý, ma v tom, ako vidí, všade to vidí. Keď máte dobrú pušku, vidíte všade. Znova ma mohol zabiť. A ja som sa rýchlo skrýval. Takže je mŕtvy. Je tam ďalší, nie je tam ďalší. Už teraz tam nič nevidno, vidíte sami. A už sa tam niekto pohybuje. A možno ho zabiť. Trafil som ho. A ako ma videl, do prdele. Nevadí, aspoň vyhodíme tento granát. Ho netreba, keď kempujeme. Treba tento lamer, čo skempuje s bazukou. To by veľký šmejd. Bo kempovanie s bazukou je ako ča hovadina. To sa ani nenaučíte kempovať vôbec. Treba začať môžete s bazukou. Chcete začať si dávať levely, môžete začať s bazukou. Môžete začínať s bazukou, alebo samopaľom, alebo s takou obyčajnou puškou. Takže tu si ľahneme a teraz mu ukážeme. Tam má hlavu. Vidno ho, vidno ho. Až dosť dobre ho vidno. Ale nejako sa nám neukazuje, alebo je mŕtvy. Ale tam to hodil granát. Tak už sa postavil. Mnoho len trochu. Trafil som nejakého. Ešte stále tam. Takže nabijem si pušku. Už ma tu fakt serú.
mi to nejde dneska. Vidíte, jsou tam skrytý, já na nich nevidím. Vůbec. Toto se také... Takýmto způsobem se dá kempovat. Veľakrát. Ale... Musíte se vědět ukryť. A už pre... Je tam někdo. Zkusím odpovědět ten... Musím měli trošku vyšší, aby si mohl také zazavit. Takže... Tak to se můžete určitě kempovat. Vidíte, už to bude. Trafil jsem ho. Takže se to musím vyměnit. Teď si to vystřelím s pištolkou. Jako takto zo srandy. Už tam je nějaký. A vyhrali jsme. Takže zkusíme si pozrieť ještě něco. Mám, nevšimajte si to skoré. To jsem vám len ukazoval. Ale můžeme se pozrieť na nějaký pre snajperov server. Môžete ho hrať, keď sa chcete naučiť hrať s obyčajnými puškami, napríklad aká táto, vidíte sami. Takže... Môžeme začať. Všetkým ešte, ak už som hovoril, že sa dobre ukryť. Môžete vidieť a potom sa môžete rozlučiť. Lebo vás zabijú. Skúsme sa nejako pláziť tam. Zatiaľ nikoho nevidím. Ale niekto mi to zobral miesto. A sa šmyknem sem. Tam je niekto. Musím mieriť trošku vyššie. Tento miesto dobrý. Sami ste videli. Ešte raz. Tak čo teda? Musí to byť veľký umor, keď zabíja. Tak to ma spomne. Tady je jeden mŕtvy. Tam je ďalší. Na ďalší a nejaký on za vás zabil. Moje staré dobré miesto. Sa pozrieť a znova na mňa to zabil. Neviem, kde si. Kneme tam, tamto zvyčajne môžu ich byť. Sa prechádzam sem. Tam ho. Nejako uvidí, ako tam stalo. Zasnešujem.
Ale kašle na to, kašle na to. Zabudeli ste ma. Ovdje. Sam rád, že ste to zjeli. Takže. Rád.